10. miesto, čo je však ešte dôležitejšie a ešte podstatnejšie, v triede 6 miesto prvé. Takže blahoželáme. Posádka Kvala Hlisnikovský si teda spolupracujú. Odnáša tento pohárik. Jeden pohárik, druhý pohárik. Cesta domov. Takže toto je posádka ešte raz. Prvé miesto v triede 6 v rámci majstrovstiev Slovenskej republiky, celkovo v rámci Rally Tatry 10. miesto. Blahoželáme, máme šťastnú cestu domov a mrkneme očkom. Ďalší tým, ktorý v tomto prípade patrí do víťazného týmu a to je na posádke, ktorá patrí do víťazného týmu Alley Racing.